Jaro, keďže sa nám blíži leto a s ním aj silné UVB svetlo, vedel by si nám poradiť, ako sa prirodzene adaptovať na toto svetlo, ako prispôsobiť našu pokožku tomu, aby sa v lete nespálila? No prvá vec, čo treba si poznamenať, keďže niektorí možno ľudia nevedia, že naša koža má samozrejme mechanizmy, ako sa prirodzene nielen chrániť, ale ako zvládať UV žiarenie, hlavne teda v lokálnych nejakých podmienkach, v ktorých žijeme, či v rámci Československa, keď sa človek vystavuje slnečnému svetlu behom celého roka, tak v lete zvládne bez problémov toto UV žiarenie. Máme na to rôzne mechanizmy, či už opálenie sa prirodzené, nejaká produkcia melanínu, stmavnutie pokožky, produkcia kolagénu, oprava DNA a tak ďalej. No a samotný vlastne proces je veľmi jednoduchý, možno by som to v pár krokoch zhrnul, že ako prvé a to najdôležitejšie vystavovať sa červenému a infračervenému svetlu. To znamená, buď človek samozrejme môže zadovážiť nejaký infračervený panel, kde si za to zaplatí, alebo teda tá zadarmo možno vždy tie najlepšie slnečné svetlo. Vždy, keď vychádza slnko, to je aj potom pred západom, tak nejaká hodinka až dve od toho východu a takisto teda aj pred západom nesvieti UV žiarenie, čo človek vie využiť, čiže ideálne teda vstávať povedzme od jary do jesene s východom slnka, vystaviť sa mu, idem niekde na balkón, na terasu alebo teda von, vystaviť tú časť tela ideálne teda, ktorú budem aj opalovať, čiže počas pobedňajších hodín a keď nie, tak aspoň povedzme, že vrch tela, kde máme dôležité orgány, srdce a tak ďalej, oči. A robiť to každý deň, čiže nejaký progres. Potom druhá vec, ktorú si treba uvedomiť, robiť to postupne, čiže to isté ako s nejakým tréningom, že keď človek necvičí niekoľko rokov, tak samozrejme potom nemôže čakať, že zvládne nejaký maratón alebo že zvládne nejaký ťažký výkon, že začne nejakou rozcvičkou, postupne bude pridávať nejakú záťaž zo dňa na deň, z týždňa na týždeň a neskôr kľudne prebehne aj maratón. A to isté vlastne so slnečným svetlom, čiže keď ide teraz leto, povedzme v júli chcem ísť niekde na dovolenku alebo chodíme na kúpalisko, tak samozrejme začnem s tým ešte niekoľko týždňov predtým. Ráno, večer sa budem vystavovať slnečnému svetlu. V tých poobedňajších hodinách začnem s nejakými postupnými dávkami, čiže povedzme 5 minút budem na UV žiarení po obede, potom si dám hodinku pauzu niekde v tieni alebo sa oblečiem, potom zasa na 5 minút a tak ďalej a v priebehu tých nejakých dní, týždňov to môžem postupne navyšovať a zhruba po nejakých 3-4 týždňoch už človek by mal prirodzene cítiť, že zvládne možno pol hodinku, hodinku odhalenou pokožkou aj silnejšieho nejakého letného UV žiarenia. Potom ďalší dôležitý krok je vlastne po pobyte na slnku alebo teda na silnom UV žiarení, že taktiež treba využiť to infračervené svetlo. Čiže zasa môžeme využiť zadarmo možno, že večer, keď zapadá slnko, bol som povedzme na kúpalisku, 2 hodiny sme sa opalovali bez krému, tak večer pred západom slnka sa budem zasa s tou časťou tela vystavovať aj slnečnému, prípadne využiť nejaký panel. No a ďalší dôležitý krok, možno taký predposledný, je slnečné okuliare, že keď chodím takto von a chcem sa teda prirodzene opáliť, aby to moja koža zvládla a nemal som z toho problémy, tak nesmiem mať slnečné okuliare, pretože moje oko musí zachytiť to isté svetlo, ktoré následne aj moja koža zachytáva. Práve vďaka tomu sa mi dokážu stimulovať melanocity, vytvorí sa mi melanín, rozmnoží sa v mojej pokožke, teda zvládnem to svetlo. No a posledný taký krok, ktorý možno veľa ľudí nepozná, je konzumácia rýb a morských plodov. Čiže prípadne využiť ešte nejaké vajíčka u nás, je tam strašne veľa omega-3 mastnej kyseliny DHA, takisto sú tam nejaké antioxidanty, zeaxantín, luteín a rôzne ďalšie veci. No a vlastne keď to človek robí postupne, prirodzene, adaptuje sa takýmto spôsobom vlastne počas celého roka, tak naozaj to letné slnečné svetlo úplne bez problémov zvládne bez akéhokoľvek krému. Super, ďakujem ti. A mňa k tomuto napadá ešte jedna otázka. Keď človek chce ísť na nejakú dovolenku, povedzme niekde bližšie k rovníku, či už do Thajska alebo niekde na Kanárske ostrovy. Vedel by si nám poradiť, ako sa dokáže pripraviť aj na tieto solárne podmienky, ktoré nie sú nám prirodzené? Skvelá otázka, sami sme to zažili, takže najlepšie, alebo taký prvý krok, ktorý môže človek spraviť, je samozrejme, ak si to môže dovoliť, že ísť tam na dlhšie, či nie na týždeň, ale možno na 2, na 3, prípadne na 4 týždne, s tým, že zasa nejaký prvý možno týždeň si dá taký adaptačný, čiže keď tam pricestujeme tým, že tam naozaj silné svetlo, nie je to ako u nás na Slovensku, tak povedzme, že zasa východ slnka, či budem vstávať, budem povedzme tú prvú hodinku vystavený celým telom tomu červenému infračervenému žiareniu, ktoré zo slnka prichádza. Prípadne si viem samozrejme nejaký panel zo sebou vziať, keď potrebujem. No a začnem zasa nejakými dávkami, čiže po 5 minút budem po obede na slnku na tom UV žiarení. Dám sa do tieňa na pol hodinku, potom zasa po 5 minút, zasa do tieňa a tak ďalej. A keď to budem takto možno tých 5, 6, 7 dní robiť, tak už potom týždni na tie lokálne podmienky si moja pokožka prirodzene zvykne. Zvyčajne už teda aj trošku stmávnem, opálim sa, či budem mať nejaký melanín a potom týždni už možno pol hodinka, hodinka, prípadne 2, 3 už zvládnem reálne na tom svetle. Tiež si treba uvedomiť, že netreba hneď na seba, aj keď teda chcem byť dlhšie na slnku, netreba hneď dávať nejaké opalovacie krémy, že kľudne môžem využiť nejaký tieň, byť pod palmou, pod stromom alebo pod nejakým dážnikom. Zvyčajne, keď sme pod stromom, tak vtedy preniká to infračervené svetlo skrz, takže mám vlastne veľa infračerveného svetla zadarmo a nemusím sa báť, že sa spálim, pretože UV svetlo je filtrované, takže môžem využívať aj toto. Taktiež platí, že slnečné okuliare určite nenosiť.
A to isté potom po pobyte, čiže keď som niekde 2-3 hodinky takto na pláži, že sa opalujem, prípadne to striedam, tak zasa keď prídem domov alebo na izbu, na hotel, tak využijem buď západ slnka, alebo nejaký panel, alebo teda nejaký zdroj infračerveného žiarenia. No a posledný krok vlastne spánok, čiže zase blokácia nejakého modrého svetla, všetky tieto veci, ktoré už mitochondriák by mal robiť. A konzumácia morských plodov, rýb, to je v tomto prípade samozrejme a dokonca ešte lepšie, lebo zvyčajne v zahraničí to je lacnejšie, to viacej dostupné, takže budem spápať nejaké morské plody, ústrice, rybky a mám to v podstate dostupné neustále. Ďakujem ti pekne, verím, že každý si z tohoto spraví svoj vlastný úsudok.